Takže vítajte v ďalšom dieli, tentokrát z módu Car Mod. Momentík. Teraz si ukážeme, jak sa kraftí také autičko. Ja som zabudol na kožu. Trošku tu budú aj výpadky, lebo niekedy na niečo, teda budem niekedy na niečo zabúdať. Takže, a ešte v minulom dieli, to mám potom momentík, len dokraftím tie kolesa. Teda od minulého dielu som si urobil trošku čas, tak som si urobil takú mini cestičku. Takže teraz si vykraftíme motor. Ten sa kraftí z dvoch redstone torčí, jednej PC, dvoch pistonov a jedného redstone. Takže, jak sa kraftí to auto? Dáte si motor, takto kolesa, sem dáte železo a sem dáte auto, teda čestku. Čakaj teraz, čo sa to keď stlačíte C, máte tu úložný priestor, čo je, že si sem dáte takto. Dá sa tam dať aj uhlie, ja si tam povedem bordom. Takže dáte si tam uhlie a máte tam palivo. Uhlie teraz slúži ako palivo. Čo? Teda uhlie je proste koál. A funguje to jak aj úložný priestor. Čiže čo jen, keď máte kopu hovadiniek a neviete kam ich dať v tom aute, tak si môžete dať do auta, aby ste mali vojnejší bak. Takže ja sa na vás teším v ďalšom dieli a ešte vám môžem, a takto to vypadá z druhého pohľadu. Ešte môžeme, takto to vypadá spredu a vlastne není to žiadny nejaký náročný mod, takže ja sa teším u ďalšieho videa. Čau.